Die Ziege, das Schaf, das Kaninchen, der Goldfisch, der Igel, das Pferd, die Schildkröte. Po ukončení 9. ročníka dosiahnu žiaci úroveň vzdelania v nemeckom jazyku A2. Nachádzame sa v multimediálnej učebni, kde žiaci často a radi robia na konci každého modulu, na konci každej lekcie online kvízy Kahoot. Sú to cvičenia pripravené veľmi zaujímavou formou, kde si môžu žiaci otestovať svoje získané vedomosti z danej lekcie. Online kvízy Kahoot, ktoré majú žiaci veľmi radi, sú veľmi obľúbené u nich. Znovu sa prihlásite, Kahoot ide a tu máte druhý kód na tabuli. Pracuje sa aj na rýchlosť, aj na presnosť a žiaci veľmi radi súťažia a každý sa chce umiestniť na prvom mieste v tomto teste, takže radi sem chodíme a robíme testy, online testy Kahoot. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Also, das Thema unserer heutigen Stunde ist Haustiere. Áno, domáce zvieratka budeme mať tému dnešnej hodiny. Alexej? Die Ziege. Výborne, poď napísať. Der Hund. Výborne. Der Kanarienvogel. Das Schaf. Výborne. Najskôr si žiaci vypočuli zvuky, ktoré vydávajú zvieratka a mali už podľa zvukov intuitívne začať priraďovať názvy zvierat k jednotlivým zvukom, ktoré počuli. Das Pferd. Was mögen die Hunde? Hunde mögen Wurst. Výborne. Was mögen die Mäuse? Die Mäuse mögen Käse. Käse, okay. Was mögen die Katzen? Die Katze mögen Katzenfutter. Katzenfutter, výborne. Was mögen die Kanarienvogel? Die Kanarienvogel Hund mögen Korn. Was mögen die Kaninchen? Die Kaninchen mögen Karoten. Výborne. Sme si osvojovali pomenovania zvieratiek s tým, že sme priraďovali k ním rôzne potraviny. Celou vetou odpovedali žiaci na otázku, čo majú zvieratka radi, tak ku každému zvieratku priradili potravinu, ktorou sa živí a tým si vlastne precvičovali novú slovnú zásobu. Was mögen die Igel? Die Igel mögen Apfel. Äpfel, výborne. Und was mögen die Ziegen? Die Ziege mögen Gras. Výborne. Vyučovanie s touto modernou sadou zahŕňa kreatívnu prácu so slovnou zásobou, hry zakomponované priamo do učebnice. Využívame tu aj didaktizované videá s autentickými nahrávkami zo života rodiny v Berlíne. Ich möchte ein Pferd haben, aber das geht leider nicht. Ich habe nur 2 Kaninchen. Sie heißen Mini und Julia und sind sehr süß. Mini ist braun und Julia ist weiß und grau. V ďalšom cvičení sme mali počúvanie s porozumením, kde sme k 4 osobám priradili domáce zvieratka, ktoré majú a vypísali sme ich na tabuľu. Aj sme ich priradili k osobám. Dobre, pokračujeme 3. osobou. Ich habe 2 Schildkröten. Neskôr sme pokračovali v práci v pracovnom zošite, kde sme priraďovali k zvieratkám jednotlivé predmety, ktoré k ním patria a tým sme si opäť upevňovali slovnú zásobu. Následne sme hľadali v 8-smerovke už spomínané názvy zvieratiek.
Vybrali sme žiaka, ktorý svoje najobľúbenejšie zvieratka pomenoval a prvé 3 teda usporiadal do rebríčka obľúbených zvieratiek. Der Kanarienvogel. Die Ziege. Das Schaf. Die Katze. Das Pferd. Sme si zaspievali nemeckú pieseň Das möchte ich machen. Ich möchte nicht Hausaufgaben machen. Nein, nein, nein. Pieseň je zo žiackého prostredia školského, čo robia žiaci po obede, aké majú voľnočasové aktivity a spomína sa v nej, že domáce úlohy a ostatné školské záležitosti budú robiť až potom.